Hello, hello! Dneska si ukážeme Austina a... celkom prekvapený som, že niekto reálne má Austina. Nie, že by to bola úplne že špatná loď, ale... Austin je jeden z tých križníkov, ktorý má takéto pre mňa veľmi špecifické hranie. Není to úplne univerzálny proste drtič enemáckých lodí. A vždy musíš nájsť nejakú prekážku, nejaký ostrov, spojenecký smog a podobne, aby si mohol s tým 8 sekundovým reloadom niečo proste spraviť. To, že máš reload booster, ktorý ti to zniží na 2 sekundy, je síce pravda, ale keďže není v podstate akože okamžitý a nemôžeš si ho pustiť každú minútu, tak bohužiaľ vieš nárazový damage spraviť aj celkom pekný tými sapmi, ale proste celkovo máš proste problém s tou loďou prežiť tú hru doslova do písmena. Inak by to bol veľmi silný krížnik, samozrejme ono mať to smog, tak by to bolo strašný pain, to je ako pravda, ale preto sú, toto je jedna z tých lodí, ktoré vám hovorím, že sú lode, ktoré sa hrajú ľahšie v tejto hre, to znamená, je im jedno, aká je tam mapa, aká je tam zostava tímov, tá loď si vie nájsť svoje miesto a vie si to v podstate fakt pošefovať, pofarmiť, minimálne spraviť v podstate nadpriemerný damage v každej hre a hrá sa to doslova, že ľahko, netreba vymýšľať krkolomné veci. A potom sú lode, ktoré musia doslova dostať taký ten špecifický matchmaking, špecifickú mapu, nejaký doslova nejakú dobrú zostavu týmu oproti a potom, až potom, dokáže tá loď doslova vyniknúť a ukázať tú svoju proste brutálnu silu, ktorú má. Ale nedieje sa tak stále, hej? Toto je proste, ako toto je bohužiaľ tá vec, ktorá pre mňa proste u toho Austina je presne tá, že ako... Není to úplne práve orechové. Bolo by to proste akože stokrát lepšie, keby to bolo inak. Bohužiaľ, nie je, vidíš. Tu sa Brňačík pýtal Šimi, či mu nedá smoke. Tak, ne. Druhýkrát. Vytvoršte kožgovú clonu, zabudni kámo, jak vidím tu Šimu, super. Pritom Šima v podstate nič lepšie ako zasmokovať Austina nemôže, to myslím vážne. Je tam Elbing, je tam Gekačko, je tam Bismarck, Austin má samotný, má torpeda, má reload booster, má brutálne Ačka, pre tu Šimu je najlepšie ako podpora za ním. Možno by bol ešte možno trošku lepší, povedzme, Demoin kvôli radaru, ale inak parametrovo americký krížnik, ktorý je v podstate za DDčkom ako jeho priama podpora, DDčko by ho malo smoknúť jednoznačne, pokiaľ teda samozrejme DDčku ide o výhru a pokiaľ by teda rád akože fakt mal nejakú tú kooperáciu s týmom. No zjavne pán Šime na takéto veci akože absolútne nemyslí, čože teda samozrejme jeho škoda. A v tomto prípade ja som videl záverečné skóre, takže sa nemusíte báť, že by tá hra dopadla špatne a komentujem špatný replay samozrejme. Takže toto je všetko v poriadku, ale hneď z úvodu je to proste zasa vidno, že vidíš, zasa s Austinom má sice super dobrý spot, ale divej sa, zase nemôžeš dovoliť v podstate veci, ktoré chceš. Môžeš ísť na čumák a that's all. Jako neurobiš proste, nevyužiješ zadné delá, nevyužiješ tretie predné delo, alebo počkaj, koľko mu tam letí granát, to fakt strá mu to prvými troma aspoň, ale hej, dobre, hej. Takže zasa proste polka DPM-ka v prdeli, pretože sa nechceš natočiť samozrejme pod tým uhlom. Toto je práve to, čo hovorím. Jako, OK, tak nájdeš si pána. Zjavne Bismarck cúva, takže... Jako, má na saláme. Torpedo nám idú z Elbinga tie pomalé. Zasa, keby Bismarck bol normálny, alebo bol býval normálny, tak keby sa stretli zrovna oni dvaja, Austin versus Bismarck, a ten Bismarck došiel s tými sekundárkami vrátane tých diel, tak ten Austin úplne kľudne môže byť mŕtvý. Tam mu stačí dať jednu, dve dobré rány tými APčkami, fakt jeden, dva APčka, alebo jeden, dve APčka, tak? Lepšie skloňovanie? Asi áno. Keby ho proste trafili na Citadelu, vrátane sekundára, ktoré by ho roztrhali kvôli proste tomu pancieru. Ako bolo by to jednoduchšie, samozrejme Austin musel potrebať full DPM-ko, prípadne pustiť torpeda. Zasa sme chytili proste Bismarcka, ktorý hrá to zle, tým pádom na Bismarckovi sme si nejaký damage spravili, stále sme reloader ani raz nepoužili. Ako vôbec. Ja osobne by som v tejto situácii reloader automaticky zapol.
presne z toho titulu, že mi ide Gekačko Brocade v dobrej vzdialenosti, takže už by som ho tam našupoval rovno. Gekačko si hlasilo ešte k tomu prvý ohník, no poď kámo, tak to je super, hej. A vidíš to, zase to je tá situácia, my sme za ostrovom a krčíme sa za ním. Preto presne je pre mňa táto loď, presne ten typ lode, ktorá potrebuje proste doslova sa kryť to. A teraz ako nenadávam v žiadnom prípade na Brňačíka ako takého. Ale takéto replay de facto, alebo takýto herný štýl si môžeš urobiť s každým križníkom v tejto hre. Hej, teraz sme zapli konečne ten reloader, takže teraz dojde tá sypačka. Hej, zasa nemáme namerené úplne všetky proste delá, takže ale chceme ho dopaliť. Vidíš, že ten damage aj tými proste hečkami je fakt dobrý. To je ten základný, proste je to tam super, dobre to tam napadalo. Výborne, dva ohníky šupnuté, reloader pomohol, hej. To znamená, nárazový damage spravený, do toho dva ohne na gekačku, super. No, ale vrátim sa k tej myšlienke. Ako náhle proste stojíš za ostrovom a nerobíš nič, tak tento ako keby herný štýl vieš robiť s každou loďou. Vidíš, Šima už je mŕtva, tak to dopadla, prenasledovali lietadlovka, dostal cez prdel proste sekundárkami z gekačka Bismarcka a všetko ostatného, aj Petr tam bol. Takže toto je práve to, na čo ja nadávam, alebo na čo ja upozorňujem, že pokiaľ by si fyzicky mal porovnávať tie ľudia, či sú dobré alebo nie, tak toto dopadne. Šima by dokonca ešte vynadal, aby držal hubu, výborne. Tak full hand 525, skladno 205, tá ja, tak ten, to je zase nejaký mysliteľ. Ako kvôli takýmto by to rovno tých ako... takýchto rovno len zabanovať. Hej, to znamená, toto je môj problém, že... Potrebuješ, aby ti spotil niekto iné mákov, sám si to neurobiš. Pretože keď sa vystretíš doslova von a budeš ty ten, čo svieti iné mákov, tak tým pádom ako nemáš HPčka na to. Takže je dobré, že tam máš tie bitevky za sebou, ktoré to svietia. Aj tak vidíš, že zhasli, proste Petro není vidno, Elbing není vidno, Gekačko alebo Friedrich sa tam odspotoval, Gekačko sa odspotovalo. Jediný, kto aktuálne svieti, je proste Bismarck. Do toho na teba, chvala Bohu, nalietáva len osmičkový Graf Zeppelin. Takže Graf má proste v tomto smolu. Bol fakt akože zrovna nemecká lietadlovka proti americkému akože Ačkovému križniku, to není úplne zrovna to, čo chceš. Vidíš to? To je Elbing, ktorý prešiel naľavo. Takže... veľmi, ja totiž to veľmi rád, aby ste to vedeli, kam tým mierim. Veľmi si vážim replaye, kde človek zoberie, poviem príklad, Minotaura a namiesto toho, že s Minotaurom sedí niekde v smoku, doslova, tak to Minotaura zoberie na open, prípadne, že má radar a chodí to rozbíjať. To je proste pre mňa OK, že konečne niekto zahral to Minotaura jak pán, vieš, že to je paráda. Tento Austin proste si ani tohle nemôže dovoliť ako Minotaur, ako teoreticky. Ale ako ten reload, čo ja viem, zrovna... Ja neviem, či by to reálne prežil so Stinom, keby v podstate sa chcel pustiť na otvorené more. V tejto chvíli dosť pochybujem, ten Petro, Friedrich, Gekačko, kamo, Bismarck do toho hlbín ťa prespotuje. No neviem, či keby práve vyliezol, tak si veľmi pomôže. A vidíš to, celá hra, už sme 9 minút za ostrovom, 10, 8, 8 minút za ostrovom. V údzovkách, hej. Zasa. Svieti na Melbing, máme tam sapy. Reloader máme sice pripravený, no. No. Reloader pustený, fajn. Toto je proste výhoda toho Austina, toto je určite že nesporná výhoda. Sice chytíme jedno torpedo na výmenu, ale... ako ten reloader je proste úplne, to je proste šialenosť na ňom. Tie kamo sapy s reloaderom do čohokoľvek v tejto hre sú proste brutálne. Medzi tým samozrejme lietadlovka stále na nás nalietáva, pre mňa nepochopiteľne. Zrovna nalietávať na Austina, koľko by si nechcel ani s desiatkou lietadlovkou, už vôbec ne s osmičkou. To akože, prečo by si to robil? No zjavne tu niekto to robiť chce. Zbavili sme sa jedného dedečka, čože dobre. V podstate stále nám to zadrží, Kremlin s Bismarckom, Ivami sa otočila. Vidíš, zasa, ideme do kepu a zasa nestrelame. Prečo nestrelame? Lebo sme na otvorenom mori. Hej. Keď budeme strieľať, automaticky sa musíme vyuhľovať, musíme to vykejtiť, prečo neexistuje, aby sme sa postavili na čumák a išli tie lode ako doslova, že tankovať ala Moskva, Petro, Stalin, teoreticky demoj na spol. Neurobíš to. Proste, preto to hovorím,
tá loď je silná v tých momentoch, ktoré sú v podstate akože pre ňu dobré, ale v podstate v tomto, že si musíš počkať doslova, aby takto si nespotnutý strieľal, že vtedy je tá tvoja chvíľa, kedy v podstate akože si urobíš nejaký damage, ale fakt pekný, však ako tie bomby tam padajú dobre, to je akože 4-5 tisíc na ráno a salvu, ako to není málo, ale proste hold, loďka slabá. V kooperácii s nejakým dedečkom, smokeovým, to by bola vec, kámo, tak to by bola iná vec, to áno, to potom je toto pečka. Inak len tak for fun, keď sa kúkame na AFK Ostrogotlanda, už ste možno počuli typemaník Electrozeus. Kámo, tak to je iná lopata. U Electrozeus, to je hráč. No ty vole, ten má snaď, pokiaľ si dobre pamätám, nejakých 17 000 bitiek a niek PR-ka okolo 200, 300, 400. To znamená, že nehrá nič. Ale že nič je ešte aj viac ako to, čo hrá on. To je neuveriteľné, vole čo. No, torpidka. Lietadlovka, opätovne nám došla venovať lietadla. Čak lebo ako málo nám ich dal doteraz. Len 39, tak... Jako čo ešte viacej potrebuješ? Jak blázna, ktorý si povedal, že on tú lietadlovku hrá na to, aby ostatným doprial. Tak 41 lietadiel. Zatiaľ. Hovorím zatiaľ, lebo ešte žijeme. Prepnuté sapy na rýchlejšie rozkúsanie Bismarcka. A pozor, došiel radar z Petra. No teraz čo? A včil co? Pane Brňáčik. Ukáž to, no. A Bismarck to zalomil. S hydrom. Te, lol, Kitakaze, no mama. Tak to čo bolo? Tak pekne ty. No vidíš to? Pozri sa. Čelne sapí na nadstavby. Ale paj, pekné. Damage pekný. No, dobre, tak to nebolo úplne akože tisícka není ten damage akože najlepší na planete, ale 2-300 už bolo lepšie, no. Iba mi to vytorpilo. Massachusetts tam je, Sherman tam je, no. Iba mi to zaplatilo životom, u nás na boku je stále ten kromý s Bismarckom vzadu. Aha. Ide nám stále Petro sprava, nám pôjde obo cez stred mapy. No čo mi tu s tým gekačkom reloader, hečka, ideme. Dobre. Jakože išli sme že full speed, aby sme ho rýchlo dostrelali cez ten prechod, to bolo dobre v podstate. Ako keby, dobre to urobil s tým, že vie, že nemôže ostať na otvorenom mori a nechať si náhodou napaliť nejako na broadside, takže dobre, snaha dobrá, to bolo pekné. O, hezké. Tá Massachusetts by mohla na tej torpedka je v dosahu, Petro je v dosahu. Dá ďalší Austin. Na celkom sranda, to sa mi celkom páči, že vo väčšine prípadov akože... No, torpeda na poslednú. Sherman. Na Shermana jedna letí, dobre. Meska, Sherman sme trafili, ale meska... By, bol, dobre, dostala oheň. My máme Merko v prdeli, takže my sa neuhasenie trošku zahoríme. Tamto tam horí. Lietadelok 44, neviem, kde je Cepelin s lietadlami. A na druhej strane mapy, tentokrát. Typek má nik test area, tak možno testoval teda. Jakože koľko lietadiel je schopný venovať enemákom. Massachusetts má od nás aj flooding oheň stále. Dobre, ten teče krásne. Už máme aj nafarmené, pekne nad limit, výborne. To už bude aj krásne skore za 140 až 44 lietadiel. 2 kg k tomu. A živelka, výborne. Výborne. No, teraz tie sapy na nadstavby. Juj, to bude boleť. Jeb, 5300, pekná salva, ne? A vidíš, čo sa mu stalo, pozri sa. Osmičková mesina, došla jedna poriadna salva a... ako ND šluz a my musíme teraz rýchlo dobúchať mesinu, kým nenabije druhýkrát. Dobre. No a ešte stíla zadným dielom. LOL! Tak toto bola... Fúha! Tak toto bolo LTT. Ale že LTT... Z 2,5 alebo z 2 niečo skončiť na 1200 HPček. No, pane. Tak to bolo... Akože však... Aj šťastičko musíš trošku mať. Berem.
Postrkol tam stála AFK, Saipan náš nalietáva kam? Vidím, nikde. Gekačko dobili bitevky, dobré. Trojdobový Ivan sa tam snaží, tam je Petrov zbrzdený. Ten čaká na osmičko odcítená na Veneciu. Tu je Austin a Frido. Máme jeden jediný, keď má domáci tým. Prehrávame na body, ale vyhrávame na lode. Len tie loďky máme v tomto stave, že Ivan je mŕtvý práve. My máme na Austinovi ako 1200 HPček posledný heal. Máme za 14 sekúnd a veľa toho teda nedohealujeme. Takže už nemôžeme lietať ako šarkani. Enemáci majú 930 bodov. Tak to je niečo. Full HP Austin, full HP Graf. Zastavené všetky kepy majú. Venecia zobrala Bčko, Citen bere Ačko. Takže enemákom v tejto chvíli nejdu žiadne body. My sa healujeme. Dobré. Austin o nás nevie, pretože my nesvietime ho náno. Výborne. Na Austina idú akože torpida. My máme prepnuté sapy, to bude tactical bitching, výborne. Predpokladám, že príde reloader a teraz sa kúkneme na tú srandu. Poďme. No jo. Enemy cruiser founder. Tak ten Austin vytiekol ale úplne fantastične. Ale pozri sa, čo nám to stalo. Austin stihol pretočiť dela a poslať nám normálne jednu salvu naspäť. Ale toto bolo niečo. Vidíte, to je to, čo hovorím. Ako náhle hodíš reloader na tejto lodi, prepneš tam tie sapy. No kámo, to je proste, to je číre peklo. Číre peklo, dobré. Od Austina torpedka, tomu sa vyhneme. Super. Super predpoklad. Dobré, ešte máme bitevčičku pred sebou. No. A to sme fakt boli, že nemáte 900 bodov. Tak pome. Dobre, sapy, teraz už normálnym reloadom. My sme zasa byčnutí a nevytočení kompletne, takže trošku nám chýba, pozri ho. No, 200 tisíc doma. No čo, bude z toho aj krakeňák? Už tam není nikto, kto by to mohol zobrať, keď ten zabije Venecia, tak máme dosť veľkú šancu. Výborne, kraken doma. Takže fantázia, úplná fantázia. Dve kilečka Kraken. Jako kámo, to je koniec ako z veľkej knihy. Reloader má Austin nekonečný počet použití, to je pravda. Ale bacha na to, 30 sekúnd potrebujeme, Frida nám tam ide. Ešte stále je správa Petro a teraz nás nasvieti lietadlovka, máme zapnutú baráž. No, Frida strieľa, jojojoj, priateľu. To je len na halu, že sa vyhneš. Tak halus bola, dobre. A teraz sa sekundárky, joj, to je smola. Toto už asi nedáme. Asi určite. Max ešte torpedka, neviem, či máš aktívne z tejto strany, ale... Odhalený na lietadlo. Už nám letí salva a bum. Takže síce bol zapálený. A rovno je vlastený, čože škoda, ale... Ale. Opravil si ohník. Pozor, Elektrozeus aka Ostrogotland sa pohol, kámo, tak... To ti je srandy, kopec. Ideme sa pozrieť na Brňačika. Čo Brňačik sledoval? A, Elektrozeusa. Alebo možno si Elektrozeus, on to hrá tak, že v podstate on si najprv počká, že keď je ten tým, jak sa hovorí, v nesnazích, tak v tej chvíli vlastne vytiahne sám seba do boja a rozhodne, že on je tak strašne dobrý, že vlastne necháva ten tým najprv si pofarmiť a vie, že vytiahne sám seba ako najväčší tromf toho proste jeho týmu. Kámo, Venecia sa snaží odpaliť Petra a Petro akože sa snaží len doklepnúť to Veneciu podľa HPček. To, čo teraz Petro myslel, to by sa nemalo myslovať. Frido, lol, ten Frido to úplne že prestrelil. Fíha. To je ako 29 sekúnd dokonca. LOL, tá Venecia, čo práve prežila zasa. Tak to normálne, čo? Dobre, Venecia by mohla byť odspotovaná. Aha. Tak asi ne. Kámo, tak ten Petr kam strela?
kokos, tak to je prekepované na body. Frido tam má flooding, ale na šupu upravený. Olol, 3 sekundy do konca. 800... A ešte posledná rana do Frido... No ty kokos, tak tomu sa povie... Tomu sa povie LTT, doslova do písmena. Takže... Ja som videl tento výsledok, zas Brňaček má asi menší monitor, tak to vyzerá takto, takže oficiálne endgame skore je takéto. Brňaček 213 s Dostinom, Kraken 46 lietadiel, absolútne sa nemáme o čom baviť, akože to je fakt akože pekné skore. 3134 base expo, čo samozrejme je samé o sebe najbrutálnejšie v tom, že ešte to bol desiatka medzi osmičkami, takže tie XP by reálne boli vyššie. Keby to bolo v desinkách toto isté skore zahrané, tak medzi čistými desiatkami by tých 3000 zmenilo na štvorku, mám dojem. Neviem, dobre hovorím. Neviem, či je tam dokonca až taký rozdiel 30%, teraz neviem, či to je len pri výhre, prehre, ale každopádne bolo by to určite vyššie. Takže 3000 base expo medzi osmičkami ako desiatka je absolútne ultimátne, jednoznačne k tomu dopomohli lietadla a to, že pán Elektrocevu sa rozhodol nehrať. Ja si myslím, že tu je to jasne urobené, čo kto kde pobuchal, kam Austin tam zhaslo za čo to bolo, 10 sekúnd, 15, 12, 30 litrov, dobro, akože na toho Austina, tam bolo vidno, čo tie sapy robia, takže není absolútne o čom. My sme dlho Austina nemali na kanále samozrejme, lebo tak veľmi malo ľudí to má a ešte menej ľudí to hráva pravidelne, takže ja som veľmi rád a spokojný za takýto replay, pane. Takže veľká vďaka za poslanie, veľká gratulka k peknému výsledku, na konci veľmi, veľmi tesno, tam keby fakt reálne bola to Venecia zomrela, tak to není absolútne výhra. Takže tým pádom bolo to LTT ku koncu, každopádne díky moc, veľká gratulka a vám ďakujem pekne za pozeranie a my sa počujeme neskôr na streame, takže zatiaľ papky pa.